potom som mu povedal, že nie je jedno, že si Kendrick Lamar, za parkovné sa proste platí. Čo? Čo si o sebe myslí? Pravidlá sú pre všetky rovnaké. To na čo tu je? Tolička? Na sedenie? Tak ale však... mi to zavádza troška, ne? To môže to isté podať tá stolička o tebe. To je ináč pravda. A však nevidíš, že ja som na vozíku? Nevedel som o tom. Nikto mi to nepovedal. Čo sa zakoštávaš teraz? Však normálne sa rozprávame. To je chyba produkcie, akože toto som nemal odkiaľ vyriešiť, že ty si na vozíku. Dobre chlapci, kľud, nejako elegantne to vyriešime. Ahojte, moje meno je Joe Trendy a toto je Joe Trendy Show. Dnešným hosťom bude niekto iný ako sám. Bikim aj Ciri. Bekim, ty si na vozíku. A ty? Ja nie som na vozíku. Povedzme si úprimne, existuje strašne veľa vtipov o vozíčkároch. Poznáš ich nejaké? Poznáš všetky? Asi, hej. Hej, ale ja tu mám nejaké pripravené, ktoré určite nepoznáš. Skús. Si pripravený, alebo ako, akože to sú fakt dobré, že normálne, že spadneš, nespadneš, ale... Keď spadnem, tak spadnem. Na zem. Aký je obľúbený nápoj českých vozíčkárov? Kola. Ten si poznal? Ty si si čítal scenár? Ten to bol vtipný ešte za Mečiara. Inak, vieš, stala sa taká zaujímavá historka, určite môžem spomenúť. Komu? Tak všeobecne. Podľa mňa ty nemáš zaujímavé historky. Mám zaujímavé historky, pretože práve teraz ti jem jednu povedať. Skús. Pamätáš, ako som ti písal, že budeme to točiť 12., ale ty si si myslel, že 13. a dnes je 18. Nie je to zaujímavé? Vieš, že tie čísla proste takto plynú, že vlastne najprv je 12, potom je 13. Vidím, že máš zaujímavý život. Áno, áno, akože dá sa povedať, že jeden z najzaujímavejších, samozrejme. Bekim, ale povedzme si úprimne tak, ako to je. Ty chodíš... Nechodím. Jazdíš po školách a dávaš rôzne motivačné prednášky. Ako to prebieha? Čo chceš tým deťom povedať? Motivujem ich. Motivačnými citátmi? Aký je tvoj obľúbený motivačný citát, tvoje životné krédo? Nie je dôležité vstať, ale zobudiť sa. Koľko ja nemôžem, som... Absolútne som motivovaný takto, ale okej. Okay. Chodíš do škôl, ktoré majú bezbariérové prístupy, ale niektoré ho nemajú. Nie sú potom tieto školy handicapované? Nikdy som sa na týmto nezamýšľal. Takže máš domácu úlohu, prídeš domov, lahneš si, prikrieš sa dekou a začneš rozmýšľať. Čo si myslíš o ľuďoch, ktorí chodia na prvé poschodie výťahom? Ktorý typ si ty? Ja si myslím, že ty podľa postavy chodíš výťahom na prvé poschodie? Jazdím výťahom. Si humorista. Áno. Hovorí sa o tebe, píše sa to, akože nikto tomu neverí, hej, ale že vraj si stand-up komik. Ale okrem toho si aj vydal hudobný album. Ako by si definoval svoju hudbu, aj keď zhodneme sa určite na tom, že slovo hudba je veľmi odvážne v tomto spôsobe? Takže už to nemusím definovať. Áno, to je otázka. Ako by si definoval túto svoju hudbu? A ty by si ako definoval svoj humor? Dosť dobrý, svetový. Tak moja hudba je na svetovej úrovni. Inak ja si tu vždycky volám nejakých úspešných ľudí a preto som rád, že dnes sme s tebou urobili takú výnimku. No ale mám tu ďalší vtip o vozíčkároch a tento akože sa pripravil, že bracho, toto bude sranda, ja sa tak teším, keď to poviem a ten nebudeš určite poznať. Vieš, prečo sa vozíčkári boja, že nepôjdu do neba? To máš z môjho stand-upu. O tom vieš? To je môj, to som teraz vymyslel, tento vtip. No prečo? Lebo do neba vedú schody. To je tvoj? To je môj.
Aký je to pocit, že vlastne sa ti podarilo nahradiť Petra Sagana? Ja veľmi dobrý pocit mám z toho. Áno? Mhm. Lebo nahradil som vlastne Slováka, ktorý má najrychlejšie nohy. A ty si na ktorom mieste, čo sa týka najrychlejších noh? Druhý. Druhý. Tak mi to podľa všetko vychádza. Čiže Sagan bol prvý. Peter. Si veľmi rozumný. Ďakujem. Joe. Trendy. Bekim Aziri. Aký pôvod má toto meno? Keď si ma som zavolal, by si to mohol vedieť, ne? A vlastne ty si nevedel ani, že som na vozíku, takže... No ale vieš, ja ľudí si volám na rozhovor, pretože chcem mi dať otázky, oni mi dajú odpovede. Keby som si všetko o tebe prečítal, tak na čo ťa vôbec tu budem volať? To je jedna z pravd. Otec je z Makedónie. Makedónie. Vieš, kde to je? Poznám Macedónsko. Tak z Macedónie. Tak prečo si bola Makedónia? Lebo ja hovorím všadeko. Aj v Císarove nové šaty? Áno, Kisarove. Kisarove nové šaty. Aký máš názor na kone? Otvoríš mi to? Neviem si to otvoriť. Nech sa páči. Na kone? Na kone. Berží skôr, že majú bližšie ku psom alebo ku kravám? Celkovo názor na kone. Veľmi pozitívny názor na kone mám. Áno? Mhm. Jazdíš na koňoch? Nie. Nemám rád kone. Ale teraz si povedal, že je pozitívny. Ja viem. Skúšam ťa. A myslíš si, že kone sa píšu z C? Myslím si, že by sa mali písať C. Co nie? Jak som videl tento rozhovor, ty čo ti je, však? Ako vnímaš to? Čo ti je? Nič, len tak sa... Ako vnímaš to, že si pre ľudí inšpiráciou? Teší ma to. Čo? Že som pre nich inšpiráciou. Pre koho? Pre kone? Pre ľudí. Mm-hmm. O tebe je známe, že máš politické ambície. Aký máš názor na Vianoce? Zrušil by si ich? Nie. Mám tu teraz posledný vtip a ten je super. Ten je skvelý, ten je fantastický. Teraz sa budeš naozaj smiať. Si pripravený? Vieš prečo? Lebo som na vozíku. Ale akože ja toto môžem strať. Kde mi niekto prezradil pointu? Akože to... Vypadni z tejto show, prosím ťa. Ja sa tu snažím proste baviť ľudí. Proste vieš, koľko to stojí? Toto je umenie. Ty si tu proste prídeš, odblokuj sa, odzabrzdi sa a vypadni odtiaľ to. Môžeš... Aj, sorry, hej, jasné, jasné, poď. Dobre, počkaj, môžeš, poď. S tým sedadlom musíš uhnúť. Aha, sorry. Ešte. Prepač, poď. Dobre. Máš? Dobre. Díky. Neviem, akože...